spoločnosti Slovalko pravidelne prebiehajú rôzne audity. Jeden z nich sa uskutočnil aj počas februára. Pravidelný performance audit, teda audit výkonnosti Slovalka, prebiehal v spomínanej spoločnosti počas 2. februárového týždňa. Vykonávalo ho 8 auditorov norskej spoločnosti Hydro Aluminium. Tí sa podrobne pozreli na procesy vo výrobe anód, elektrolýza a odlievárni, videli tiež proces dopravy oxidu hlinitého, ktorý je strategickou surovinou, no zašli aj na prevádzku údržby. Performance audit je zástupcami spoločnosti Hydro v Slovalku vykonávaný pravidelne. Jeho výsledky slúžia na porovnanie výkonnosti jednotlivých závodov Hydra, no význam majú aj v inom prípade. Konkrétne ide o odporúčanie na zlepšenie jednotlivých procesov na základe porovnaní s najlepšou praxou v rámci Hydra. To znamená, že z výsledkov auditu prijímajú zodpovední jednotlivých organizačných jednotiek tzv. Akčné plány. Prostredníctvom nich sa realizujú návrhové opatrenia. V prípade procesov, v ktorých spoločnosť Slovalko vychádza ako najlepšia, sa následne poskytujú informácie a postupy, ktoré môžu predstavitelia ostatných závodov využiť na zlepšenie svojich procesov. Bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci je v spoločnosti Slovalko prioritou. Práve tejto téme sa prítomní venovali na marcovom školení. Pre zástupcov zamestnancov pre BOZP v Slovalku bolo 18. marca pripravené školenie. To trvalo od 8 hodiny ráno do 15 hodiny popoludní. Zúčastnilo sa ho 27 zástupcov zamestnancov zo Slovalka. Je to zákonná povinnosť v dvojročných intervaloch školiť zástupcov zamestnancov pre bezpečnosť. Toto školenie sa je v rámci bezpečnosti práce. Sa to pracuje vlastne každé 2 roky. Zastupujeme tu zástupcov zamestnancov a školenie má trend jedine o bezpečnosti práce. Aby ľudia vedeli, za akou prácou sa pracuje a ako sa má bezpečne pracovať a jednoducho, aby to bolo v takej profesionálnej línii. Školenia sa okrem jednotlivých zástupcov zamestnancov zúčastnili aj zástupcovia spoločnosti Procare. Doktorka Alžbeta Karlubiková a doktor Miroslav Slávik prednášali o rôznych faktoroch v pracovnom prostredí a taktiež o predchádzaní vzniku chorôb z povolania. Prítomný však bol aj špecialista OZ-kovo pre BOZP Ladislav Filipko, ktorý pôsobí pri metodickom pracovisku v Banskej Bystrici. Ten uviedol príklady z činnosti zástupcov zamestnancov. Jednoznačne možno povedať a kladne možno hodnotiť, že v súčasnej ekonomickej situácii, ako niektoré organizácie zamestnávateľia majú pozíciu, je fakt kladom, že Slovalko toľko prostriedkov a toľko energie venuje a bezpečnosť práce je na prvom mieste u tohto zamestnávateľa. Toho bol dôkazom i dnešné naše školenie. Školenie sa konalo pod záštitou generálneho riaditeľa Slovalka Milana Veselého. Ten počas školenia vyjadril vďaku zástupcom zamestnancov za ich aktívny prístup pre zlepšenie bezpečnosti práce. Okrem úvodného vstupu tiež v závere školenia odpovedal na otázky týkajúce sa prebiehajúcich zmien a inovácií v spoločnosti Slovalko. Okrem už spomínaných tém sa počas školenia hovorilo aj o právnom rámci činnosti zástupcov zamestnancov, no rozoberali sa aj prípadové štúdie týkajúce sa nebezpečenstiev a ohrozenia. Prítomní sa tiež venovali téme potrebných opatrení a znižovaniu rizík. Ich vedomosti boli preverené testom. Pred pár dňami sa v priestoroch spoločnosti Slovalko uskutočnilo stretnutie členov dozornej rady. Prítomní boli aj zástupcovia akcionárov. Viac o spomínanom stretnutí sa dozviete v následujúcej reportáži. 14. apríla sa uskutočnilo pravidelné rokovanie akcionárov spoločnosti Slovalko. Na rokovaní valného zhromaždenia sa stretli zástupcovia akcionárov zo SNP a Hydro, ale aj členovia dozornej rady spoločnosti. Pri tejto príležitosti rokovalo aj predstavenstvo spoločnosti. Akcionári na valnom zhromaždení odsúhlasili správu auditora spoločnosti o výsledkoch dosiahnutých za rok 2010 a stanovili priority a úlohy pre predstavenstvo na najbližšie roky. 2010 has been a very good year for the company. Rok 2010 bol pre Slovalko veľmi dobrý. Spoločnosť mala veľmi slušný zisk a tiež sme sa veľmi dobre zotavili po finančnej kríze v roku 2009. Sme spokojní s terajšou situáciou a veľmi vďační všetkým zamestnancom za ich skvelú prácu. Predseda predstavenstva tiež hovoril o plánoch spoločnosti. The plans for the future of Slovalco is of course to also improve performance in all areas and to maintain a Plány pre budúcnosť Slovalka sú pravda, že pokračovať v neustálom zlepšovaní, udržať si dosiahnutú stabilitu a taktiež zamestnancov, pretože Slovalko má veľmi dobrú pracovnú silu. And then of course we will continue operations
here in Slovalco. Zástupcovia akcionárov a členovia predstavenstva tiež absolvovali prehliadku výrobných priestorov spoločnosti. Netajili spokojnosť s výsledkami dosiahnutými za prvé 3 mesiace tohto roku v oblasti výroby. Základnou prioritou na ďalšie obdobie ostávajú rokovania o uzatvorení kontraktu o dodávke elektrickej energie na obdobie po roku 2013. V piatok 15. apríla spoločnosť Slovalko umožnila študentom vysokej školy nahliadnuť do jej priestorov. Exkurzia bola pre študentov mimoriadne prínosná. Najlepším spôsobom overenia nadobudnutých teoretických vedomostí počas štúdia na univerzite je okrem iného aj vidieť, ako teória funguje v praxi. Nuž a práve preto študenti bakalárskeho ročníka z Technickej univerzity vo Zvolene navštívili Slovalko. Keďže cieľom nášho štúdia je pripraviť budúcich preventívárov bezpečákov v oblasti ochrany pred požiarmi a v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, oslovili sme spoločnosť Slovalko, aby nám umožnila pozrieť si ich technické zabezpečenie a ich organizačné a technické opatrenia, ktoré vyvíjajú z hľadiska ochrany zdravia zamestnancov a ochrany pred požiarom. Študenti bakalárskeho a inžinierského štúdia pravidelne navštevujú spoločnosť Slovalko. Prezentáciu spoločnosti, diskusie, odpovede na otázky, ako aj teoretické postupy neskôr študenti aplikujú v praxi. Informácie, s ktorými sa teda počas exkurzie oboznámia, využívajú aj pri svojich seminárnych, bakalárskych a diplomových prácach. Mnohí z nich dokonca na základe pozitívnych skúseností počas exkurzií následne oslovujú spoločnosť Slovalko, aby tu tieto práce mohli realizovať. A v rámci závodu pôjdeme na tie pracoviská, ktoré predstavujú zvýšené nebezpečenstvo vzniku požiaru, alebo tie pracoviská, kde je vysoký predpoklad mimoriadnej udalosti v rámci realizácie tejto výroby. Ročne navštívi Slovalko počas exkurzí viac ako 100 študentov slovenských univerzít. Počet rozpracovaných seminárnych, bakalárskych a diplomových prác je ročne asi 15. Reportáže z dnešného vysielania sme síce vyčerpali, no už teraz vás pozývame k sledovaniu toho nasledujúceho. V ňom sa dozviete o priebehu zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Budeme vás informovať o programe zvyšovania transparentnosti v našom meste, no nezabudneme ani na Sviatok všetkých mám. Ďakujeme za pozornosť, dovidenia.